Toto je 10 najkrajších ostrovov v Chorvátsku. Do konca tohto roka by som chcel dať 10 000 odberateľov. Ak si tu nový, budem rád, ak sa prihlásiš na odber. 10. miesto Zlarin. Zlarin je súčasťou Šibenského súostrovia Severnej Dalmácii. Býva nazývaný Zlatým ostrovom. Nájdete tu dielňu, v ktorej sa ručne vyrábajú šperky z koralov, ktoré si turisti radi kupujú. Pretože tu nejazdia automobily, užijete si nerušenú a odpočinkovú dovolenku. Jediná ostrovná osada nesúca a tiež meno Zlarin ukrýva niekoľko atraktívnych pamiatok. 9. miesto Veľký Brijún. Ostrov s panensky krásnou a takmer nedotknutou prírodou, to je Veľký Brijún v západnej časti Istrii. Spolu s Malým Brijúny a ďalšími ostrovčekmi tvoria jedinečný pás s bujnou vegetáciou a rastlinnými druhmi, aké inde nenájdete. Návštevníkov ťaha na Veľký Brijún vyhlásený národný park, zoologická záhrada a safari park na západe a tiež významná historická pamiatka Hranolová veža. Za pozretie stojí aj Benátsky kostol. 8. miesto Šolta. Podlhovastý ostrov Šolta patrí medzi menšie stredodalmatské ostrovy. Jeho členité pobrežie pôsobí malebne vďaka početným zálivom a zátokam. Od susedného ostrova Brač ho oddeluje Splitská úžina. Okolo celého ostrovčeku nájdete veľkú nádhernú pláž. Prakticky jediným turistickým centrom Šolty je osada, ktorá vyniká úchvatnou zátokou a sľubuje množstvo športových aktivít vo vode aj na suši. 7. miesto Šipan. Najväčší ostrov Elafického súostrovia Šipan je od pevniny oddelený Koločepským prielivom a od susedného Lopudu úžinou. Prístavné mestečka Šipanská Lúka a Sudurát potešia svojimi významnými pamiatkami najmä milovníkov histórie. Turisti však prichádzajú na ostrov nielen za príjemným pokojom a pamätihodnosťami, ale aj za vodnými športami. Šipanská Lúka priťahuje hlavne jachtárov a športových rybárov. 6. miesto Svätý Nikola. Ostrovček Svätý Nikola leží pri porečí a predstavuje ideálne miesto pre tých, ktorí chcú uniknúť pred každodenným stresom. Tu vás obklopí bujná vegetácia, borovicový les, krásne upravené záhrady a romantické pláže. Tunajší rezort vám zaistí dovolenku snov s radom zábavných a športovných aktivít pre všetky vekové kategórie. 5. miesto Susak. Ostrovček Susak nájdete juhozápadne od ostrova Lojšin. Medzi prevažne skalnatými ostrovmi je výnimočný svojim piesočným povrchom. Auta tu nejazdia a vlastne tu ani nie sú asfaltové cesty. Na východnom pobreží stojí mestečko, v ktorom sú zachované pozostatky benedictského kláštora z 11. storočia. Susak získal ohlas aj vďaka miestnym pestrofarebným krojom. 4. miesto Silba. Malý úzky ostrov Silba v severozápadnom cípe Zadarského súostrovia by ste našli nedaleko ostrova Lošín. Vyniká vysokým počtom hodín slnečného svitu, neobvyklou miernou klímou a kryštálovo čistým morom. Vyhľadávajú ho predovšetkým turisti s dýchacími ťažkosťami. Ostrov však stojí za návštevu aj kvôli bohatej flóre, nádherným piesočnatým plážam a zátokam. 3. miesto Proist. Jeden z najkrajších malých chorvátskych ostrovov budí pozornosť úžasnou modrou farbou mora. Leží v blízkosti ostrova Korčula na juhu Chorvátska. Prichádzajú sem hlavne hostia z mestečka Veľa Lúka. Proist, určený predovšetkým na vodné radovánky, ponúka bohaté možnosti na kúpanie a šnorchlovanie. Čisté pláže pokrývajú jemné kamienky a pohľad na okolité zátoky berie dých. 2. miesto Lopud. Druhý najväčší ostrov Elafického súostrovia leží v mori pri Dubrovniku. Pokojný Lopud vám splní sen o tichej dovolenke v krásnej prírode. Susedstvo a ľahká dostupnosť Dubrovnika vám umožní zúčastniť sa aj rôznych kultúrnych podujatí, najmä počas leta. Lopud sa preslavil dlhoročnou námornou tradíciou. Zátoka pri rovnomernej osade je považovaná za najkrajšiu súostrovy. 1. miesto Biševo. Biševo sa nachádza juhozápadne od dalmatského ostrova Vis. Dobí ho 14 jaskyň, avšak tou najvyhľadávanejšou je prekrásna modrá jaskyňa, preslavená magickou hrou farieb a svetla. Slnečné lúče prenikajú dovnútra otvorom pod vodou a vôbec najkrajší pohľad na návštevníkom naskytá medzi 10. a 12. hodinou. Ďalšou lákavou zaujímavosťou je Medvidina jaskyňa, niekdajšie útočisko tuleňov stredomorských. Ostrov však vyhľadávajú aj milovníci vodných športov a rybári. Piesočné pláže nabadajú na relax. Týmto by to bolo z mojej strany všetko. Ak sa ti toto video páčilo, tak ho nezabudni podporiť lajkom. Ak si tu nový, určite sa nezabudni prihlásiť na odber. Ďakujem všetkým veľce pekne za pozornosť a čaute.